Pripravený? Vždy pripravený, podľa mňa. Čo by bolo, keby prestanú vyrábať alkohol? To by bolo super, to by sme sa kúpali v pive a no, to by stačilo. Čo by bolo, keby ti teraz narastú tecky? Tak by som povedal, že mám hudobný čuch. Čo by bolo, keby si sa zajtra zobudil 5 rokov dozadu? Bol by som šťastný, mal by som doma mŕteľ. Čo by bolo, keby miesto vody by tieklo pivo z kohútika? Tak to by som bol smutný. Čo by bolo, keby si sa zajtra zobudil s chlapom v posteli? Asi by som si ich hladkal. Čo by bolo, keby si v tomto živote vibrátor? Tak asi by som robil punk. Čo by bolo, keby ti ženy za sex platili? No, dúfam, že by to bol vec alebo súpa a bolo by to po nejakej najebávke. Čo by bolo, keby ťa osloví rytmus na fik? Tak to by bolo smutné. Veľa ľudí v tomto štáte a v iných štátoch by bolo smutných. Asi. Čo by bolo, keby som ti povedal, že nemáš hudobný sluch? No, akurát by som robil ten druhý zlý album. Čo by bolo, keby si sa zajtra zobudil a zabudneš repovať? Tak by som bol v kúse pí. Ty si koko, to tam nemôžeš dať. To je koko.